u nového videa. Dneska si zahráme Minecraft. Niečo sa mi s Minecraftom stalo a všetky svety sa mi vymazali. Ako keby som si práve stiahla Minecraft, ale svoj účet mám. A proste nemám ani svoj survival. Takže teraz máme nový svet. Som vytvorila. Tak ideme si z neho si ideme urobiť survival. Ja som poslednú dobu natáčala viac Fortnite, ale teraz som mala chuť na Minecraft, tak natočíme si teraz Minecraft. A pôjdeme si urobiť... Tam je nejaká Regina, tam... Tu by som si ho urobila nejak... Ako v tom minulom survivali, kde sme to mali tiež na luke, takže... to urobíme asi nejak takto tu. Robím si nejaký krajší než vtedy. Ale tu je strašne moc veľa trhlína tu. A tam akože je ešte, ale tam je moc kopcovitá lúka. Idem sa pozrieť ešte na druhú stranu tejto lúky. Kamo, tam je Mushroom ostrov. OK, ten je docela vzácny. Kebyže urobím nejakú výnimku a s niekým si tento svet zahrám, tak môj dom bude mať niektorý spawner. Takže ja by som si urobila tu, že toto odkopem a tu si postavím. Urobím si krompač, idem si naťažiť kamene, potom si urobím lopatu a všetko to tam odkopem. Takže ja už mám vykraftené veci, už to tu odkopávam, lebo... No dobre, takže už som to tu tak odkopala, teraz potrebujem poskeľ. No, iba že tu bolo, tam je druhá, zase čierna ovca. Takže lukia drevo už máme a ideme si urobiť poskeľ a potom barák. Takže tak. No, dobré. Zombík. Dobre. No, takže ideme si robiť konečne ten dom. Asi by som ho urobila tuto, jak som to odkopala. No. Tak. Je to taký malý domček. Docela. Irony! Idem pre tie irony. Strašne hlboko a zombík sa tu na mňa pozerá. Polhápka. Dobre, ale mám tie irony. Musím sa vyhýlovať. Endermana, tu sú ďalšie irony. Máme 7 ironov a endermana. To je fakt super. Ďalšie irony. A škierk. Máme 12 ironov. Wow, skeleton.
OK, to nikto nevidel. Dobre, no ja idem ešte asi na každých... Určite idem na každých tých kamene, pretože ja chcem skeny z kameňa a mám 0 kameňa. OK, ja si to robím s tou brikou a musím na každých toho z kameňa. Zase kejvka. Super. Creeper. Ešte lepšie. Ďalší skeleton. Nenávidím skeletonov a creeperov. Bože, ja sa slacha toho netopiera. Idem odkiaľ to von. A neviem, jak sa odkiaľ to mám dostať. To je fakt super. A idem vypiec tie stony. No, takže som tu a ešte 2 irony. Zakiaľ asi... No, jak sa robí stone cutter? Ne, on sa robí z... Ale môžeme to použiť andezit, keby som našla. Keby tu nejaký bol. Tu je andezit. A tu. Dobrá, nevadí. Použijem na ten, mám 3 andezity, takže použijem na ten stone cutter andezit. Tak to sa robí, áno. Ten si asi zatiaľ dám sem. No, dám si vypekať toto a... Tak. Zakiaľ si urobím z toho ironu asi nie. Najprv krompáč. Teraz štít. Mám presne. Tak, potom ešte čo si urobím? Ten meč asi. Tak, to mám základné veci do železa. Týchto spek si ešte nechám na niečo, keby som niečo potrebovala. Tak si urobím čestku a idem urobiť tie stone bricky. OK. Ešte idem pre piesok na okna. Dobre, mám ten piesok na okna aj. Došlo mi drevo v peci, tak tam dám ďalšie drevo. Tak a idem robiť ďalej ten dom. Ja som sa rozhodla, že asi idem urobiť strechu. Tak. Neviem prečo z piesku. Tak.
Vlastne toto ešte o jedno takto. Aj z tejto strany. Ešte si urobím. Šup, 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 šup. OK. Toto. Stačí. To stačí. Nie. A few moments later. OK, no, tak. Už to mám. Konečne. Co si nebudem živnout? Dobro. No, dobra. Tak, a tu by som to urobila z dreva, že? Už, tak. Zase! A zase skeleton blbý. Nenávidím skeletonov a nenávidím creeperov. Toto tu mám zle. Tak, dobre. No, takže. Zase schody. A idem to ďalej stavať. Tú strechu. Ja natáčam video. Ale toto aj tak vystrihnem, takže... Chceš mi niečo povedať? Lebo toto aj tak budem vystrihovať. No, musela som si zase nakažiť cobblestone, lebo zase mi došiel. Tak idem to dostávať. Dobre, máme aj podlahu a zobral som dovnútra paska na crafting. Tento by som mohla zničiť. Dobre, sem dám postel. Sem dám crafting. Sem dám dvere. Tak. OK, to bude z tohto dielu asi všetko, tak zatiaľ čus.